Čaute ľudia, dneska vás vítam u ďalšieho videa. Dneska budeme natáčať Evil Moon 2 a neviem, prečo tam ten sedák stojí. Ale nevadí, takže mi reklamy nebudú chodiť. A ideme na to. Počkaj, je si normál. A ako ste si mi dovolovali? A keď chcete, aby som ďalšiu Evil natočil. A úplne, to je super. Tak, idem hrať. Čakaj. Wow. Čo? Jakú mi dala facku, ako ve Schoolboy Runaway. Dala facku úplne extrém. Musíme sa dostať do bytnícku. Ale sa bojím, že to bude počuť tá Evil. Sa bojím. Keby to nebolo také extrémne, tak. Jedna slepica, skoro si ma udrala. Tak pokúšam. Len ťa pokúšam, ty slepica. Len ťa pokúšam. Toto, čo? To bolo počuť. Čo je? Evil, ahoj! Ty paska, ty! Aj ťa zatvorí. Už prestaň! Evil Moon. Už mám nervy z teba. Agresívne. Evil. A zatvorí za tebou dvere, keď tam ideš. Ty stále ma botuješ, ty Evil Moon. Prestaň. Evil Moon. Prestaň. Evil. Tak dávaj na bok. Evil. Evil. Haló. Evilček. Už ma zabil. To ne. What is it? So here? What are you doing with me? To čo je? To čo robí ona? Stop singing that weird To thing. čo robí? To strašné. Konec. Damatani, to bol konec. Rýchly. Bohužiaľ. Tak ideme už znovu hrať. Ale čo to robila ona? Ja neviem, čo proste robila, keď tajomstvo pre nás. Ja neviem, asi už idem zase hrať tú hru, lebo to je nezmyselné, že ona nás chcela ublížiť, lebo ja neviem, ale poďme ďalej hrať. Tá Evil Moon je úplne škaredá. Má v ňu aj husinu. Nej.
môžeš vždycky zabiť tá slepica. Však normálne ide. Za to zaplatíte vy svine jen. Či to sa neprobudí. Počkaj. Otváraj! Ona už ma náňa. Evil ma náňa. Evil! Prestaň! To ne. Už som 2 razy zomrel. Tá slepička a Evil mi robia už zle. Ja už ich nezajíma. Prečo ma zabíjava? What is it? So here? What are you doing? A zase zlý koniec. Dámy a páni, to musíme vyhrať. Lebo tá Evil nás vždycky zabije. Len to nenavúrujem. To proste už ukončím to video. Dámy a dámy, napíšte mi do komentáru. Ako prosím, ako by som to zvládol. Tá Evil ma vždycky zabije. Mi dá facku. Musíme ešte raz. To je neskvelé. Nás môže zabiť. Ja to by nechcel probudiť. Ona ide. No už ide. Evil! Evil, kde mám ísť? Evil, prestaň! Ma vždycky zabije. To jej nedarujem. Len Evil ma musí. Evil? Evil! Evil už ma zabila 2-krát. Jak to je možné, že ma môže iba stále zabíjať? A to je nezmyselné. Ale ona sa všetky prebudí. To čo je? Svinuška. What is it? So here? Zase toto robíš. A zase si koniec. Dámy a páni, za chvíľu ukončím to video. Lebo tá Evil Nun len stále pokračuje v tom významne. A neviem, čo mám sakra robiť. Len mi zle robí. Počkaj, dajme si normál.